Amatérsky volejbalisti, pozor! Športový klub Bodva vás pozýva na 8. ročník volejbalového turnaja neregistrovaných hráčov Gala World Cup 2014. Turnaj sa uskutoční 16. a 17. augusta v areáli Arena Sport Centrum v Moldave nad Bodvou. Ak ste neregistrovaným hráčom, neváhajte a príďte si zmerať sily o pohár amatérskeho volejbalového majstra SK Bodva. Tešia sa na vás amatérske týmy z celého Slovenska. Viac informácií o turnaji Gala World Cup 2014 získate na stránke www.eskabodva.sk. Mediálnym partnerom podujatia sú Arena Sport Centrum, Kiš Stavebné práce, Grizzly Fitness, Klub Moldava a Rádio Košice.